Zvieratá sú čudné. Psi na teba vzhľadnú z dola. Mačky na teba pozerajú z vrchu. Len prasa sa na teba díva ako na seba rovného. Keď prechádzaš peklom, nezastavuj sa. Svoj cieľ nikdy nedosiahneš, ak sa budeš zastavovať a hádzať kamene na každého štekajúceho psa. Dobré svedomie je často len následok zlej pamäte. Taktika je schopnosť niekomu povedať, aby išiel do pekla takým spôsobom, že sa bude tešiť na cestu. Optimista hovorí, že žijeme v tom najlepšom možnom svete. A pesimista sa obáva, že je to pravda. Najväčšou lekciou v živote je vedieť, že niekedy aj blázni majú pravdu. Úspech je o schopnosti ísť od neúspechu k neúspechu a nestratiť pritom nadšenie. Američania sa vždy pokúšali robiť správne veci, bohužiaľ až potom, čo vyskúšali všetko ostatné. Verím iba tým štatistikám, ktoré som sám sfalšoval. Len deti, blázni a veľmi starí ľudia si môžu dovoliť hovoriť vždy pravdu. Úspech nie je konečný. Neúspech nie je fatálny. Odvaha pokračovať je tá, ktorá sa počíta. Predtým, ako začneš inšpirovať emóciami, musíš nimi byť sám zahltený. Predtým, ako ostatných dojmeš, musia tvoje slzy tiecť. Aby si ich presvedčil, musíš tomu sám veriť. Pesimista vidí problém v každej príležitosti. Optimista vidí príležitosť v každom probléme. Demokracia je najhoršia forma vlády, okrem všetkých ostatných, o ktoré sa občas kto si pokúšal. Nech stratégia vyzerá akokoľvek lákavo, občas je potrebné pozrieť sa aj na výsledky. Kapitalizmu je vlastná jedna vada. Nerovnomerné rozdelenie bohatstva. Socializmu je vlastná naproti tomu jedna cnosť. Rovnomerné rozdelenie biedy. Nikdy sa nevzdávajte. Nikdy. V ničom veľkom alebo malom. Dôležitom alebo malichernom. Nikdy sa ale nezdávajte. Len ak ide o presvedčenia cti a rozume. Odvaha je umenie vstať a prehovoriť, ale aj umenie sadnúť a počúvať. Úspech je ísť od chyby k chybe bez straty entuziasmu. Pravda je nezvratná. V panike ju môžeme odmietnúť, v nevedomosti sa jej vysmiať, v zlomyselnosti ju prekrútiť, ale ona zostáva. Dobrý politik vie presne predpovedať, čo sa stane v budúcnosti. A potom, keď sa tak nestane, vie zasa vysvetliť, prečo sa tak nestalo. Sme pánmi nevyslovených slov, ale otrokmi tých, ktoré sme nechali vyklznúť. História bude ku mne zhovievavá, pretože som sa rozhodol ju písať. Ak majú dvaja ľudia rovnaké názory, jeden z nich je zbytočný. Z času na čas sa človek potkne o pravdu, ale najčastejšie vstane a ide ďalej. Z alkoholu som si zobral viac, ako si alkohol zobral zo mňa. Jednou z najzábavnejších skúseností v živote je slúžiť ako terč a nebyť trafený. Snad je lepšie byť nezodpovedný a mať pravdu, ako byť zodpovedný a mýliť sa. Všetky veľké veci sú jednoduché a mnohé možno vyjadriť jedným slovom. Sloboda, spravodlivosť, česť, povinnosť, milosrdenstvo a nádej. Rečník má vyčerpať tému, nie svojich poslucháčov. Nehovorte o chybách, tie budú hovoriť same za seba. Klebetné ženy hovoria, aby nič nepovedali. Klebetní muži, aby nič nerobili. Vojnový zajatec je muž, ktorý sa vás snaží zabiť a keď zlyhá, tak žiada, aby ste ho nezabili. Je úžasné, ako dobré muži dokážu uchovať tajomstvá, ktoré im neboli povedané. Každý vidí, ako komunizmus rozklada dušu národa.
učiní ho biedným v období mieru a ohavným vo vojne. Samozrejme, keď vyhrávate vojnu, skoro všetko, čo sa udeje, môže byť označené za správne a múdre. Najlepším argumentom proti demokracii je 5-minútový rozhovor s priemerným voličom. Fanatik je človek, ktorý nedokáže zmeniť svoj názor na vec a nezmení ani tému. Šarkány vstúpajú najlepšie proti vetru, nie s ním. Nestačí, že sa snažíme. Niekedy musíme urobiť, čo je potrebné.